Kamaráti, pozývame vás otvoriť si našu truhlicu plnú zábavy. Objavíte tu 8 minihier, každú zameranú na niečo iné. Napríklad Pexeso. Vyberáte si z dvoch druhov, klasické obrázkové Pexeso alebo sluchové Pexeso, kde hľadáte dve rovnaké hlášky z našich rozprávok. Môžete si vybrať hru pre dvoch hráčov alebo proti počítaču s troma druhmi obťažnosti. Potom tu máme chytanie. Tuto máte na výber dve postrehové hry, v ktorých si to skúsite v mojej koži. Chytáte buď prasiatka, alebo kozliatka. Tie sú strašne rýchle a dokonca hádžu po mne aj vankúše. A to mám iba 3 životy. Je to ozaj výzva. Potom tu je ekológia. V tejto hre sa deti naučia recyklovať a rozlišovať, ktorý odpad ide do akého kontajnera podľa farby. Nič zložité, aj keď zo začiatku vám to chvíľu možno potrvá. Tabuľa. No tak tu si môžete kresliť podľa našich rozprávok buď podľa predlohy, alebo podľa vlastnej fantázie. Xylofón. No tak to je niečo pre hudobníkov. Na výber máte 3 hudobné nástroje, 3 tempá a kopec pesničiek líšky a vlka, ktoré sa môžete podľa jednoduchého farebného zápisu naučiť hrať. Hádzaná. Joj, to je ťažká hra, to je ťažká hra. Ale zo začiatku to je ešte ťažšie. Ale nie, robím si srandu. Keď sa to naučíte ovládať, tak to je bomba. Pre dvoch hráčov naraz na jednom tablete alebo telefóne, paráda. Jeden bráni, hýbe sa hore dole a druhý hádže loptu a chce mu dať gól. A potom sa naopak. Prípadne si to môžete zahrať proti počítaču a môžete si aj vybrať obťažnosť. Plošina. Tá moja obľúbená hra založená na princípe gyroskopu, kde musíte dopraviť guličku do vyznačeného miesta a obchádzať prekážky. Hlavolam. No tak to je niečo pre lištičku a pre bystré hlavičky. Ale počkať, vlastne je tu aj možnosť pre mláďatá, ktoré to majú zjednodušené. Túto verziu ja hra najradšej. A keď si to tam nacvičíte, môžete si dať aj obťažnosť pre profíkov. No a teraz, ktorú si zahrám prvú? Nechám to na vás. Určite si užijete kopec dlhej zábavy.